OK, takže máme to tam a nahrávame. Super, ďakujem ti naozaj. Ja som ti teda tie otázky, to vždy volám také, že nastrelové, lebo niekedy sám človek zodpovie to, čo ja tam mám napísané a on ani sa to nemusím spýtať, alebo sa rozprávame aj o úplne niečom inom. Takže ale mohla si aspoň vidieť, že ako to asi pôjde, alebo že akým smerom možno. A možno ja som si potom uvedomila, že v tom čísle asi ani nebudeme mať niečo také, že čo by to aj vysvetlilo, že čo vlastne ty robíš ako coaching. Ja si ani neviem úplne predstaviť asi, že čo to je. Hoci čítala som a neviem, či každý robí to isté, alebo nie. Ale môžeme možno začať aj takouto otázkou, že keď sme sa prvýkrát spolu komunikovali, tuším, alebo aj teraz si mi to povedala, že to sebavedomie ženy, asi obzvlášť, ženám sa asi venuješ však, je pre teba taká tá srdcovka. Takže Mhm. prečo práve toto? Jasné. Ja som si pozerala aj tie otázky a mám ako keby aj trošku k tomu popísané nejaké poznámočky. Takže idem si to pozrieť. Dobre, takže sebavedomie to sa celko pre mňa preto, lebo vlastne budovanie sebavedomia je celoživotný proces. Čiže viem, že to nikdy nekončí. Hej, a že mňa fascinuje vzdelávať sa o tom, ako to funguje naozaj v praxi, ako možno naozaj, čo sa dá s tým robiť, aby sme to zdravé sebavedomie v našom živote mali. A teda aj skúšať to v praxi, hej, že naozaj v tých mojich reálnych situáciách v živote, v tých veciach, ktoré prežívam. A keď vidím, že to funguje, tak je to potom prevádzam na také techniky, ktoré ako keby sú také zrozumiteľné a potom v nich viem sprevádzať ženy a pomáhať im v tom konkrétnou formou, že to nie je len teda niečo také abstraktné, ako to sebavedomie budovať, ale naozaj ako to robiť cez nejaké konkrétne kroky, techniky, ako sa k tomu posúvať. A teda na tej odbornej úrovni téma sebavedomia spadá pod osobnostný rozvoj a to je vlastne oblasť, ktorá spája, je to multidisciplinárna oblasť, hej, čiže spája to psychológiu, biológiu, to ako nám možno tie hormóny aj fungujú v tomto smere, hej, neurovedu, filozofiu, management. A toto sú vlastne tie pekné veci, ktoré mňa bavia, aj študovať, aj sa k ním nejakým spôsobom prepájať tieto oblasti. A fascinuje ma to, lebo vlastne ono to pomáha komplexne zlepšovať tú kvalitu života, tú vnútornú tú spokojnosť, o ktorej vlastne sa snažíme aj v projekte Spokojná hovoriť. Kedy si sa vlastne dostala k tomu, že ťa to začalo tak ako keby zaujímať? Začalo ma to zaujímať, ten osobnostný rozvoj ako taký, ešte počas vysokej školy asi tak intenzívnejšie. Ja som vždy chodila na nejaké rozvojové veci, ja som študovala animátorskú školu popri škole, potom ako keby rôzne, chodila som na rôzne kurzy vzdelávania v neformálnom vzdelávaní aj v rámci Juventy a vždy tam tieto témy osobnostného rozvoja ma veľmi ako keby zaujímali. Čiže možno tak viac počas tej vysokej školy, ale ešte viac počas rodičovskej dovolenky, kedy vlastne bol priestor na ten seba rozvoj, keď tie deti ako keby rástli. Takže som začala sa venovať v tej výchove tomu, že ako chcem tie deti vychovávať, začala som si toto dávať nejakým spôsobom v sebe do poriadku, lebo nebola som spokojná s tým, čo som mala naučené z domu a keď som samozrejme nevedela, človek to nevie inak. Vychováva len tak, ako je naučený, akú výchovu dostal. A ja som nebola teda veľmi ako keby úplne s tým v pohode, že nestačilo mi to, čo som dostala, tak som sa začala vzdelávať, ako to robiť možno inak, ako to robiť tak, aby tí deti neboli poznačené nejakými mojimi problémami, komplexami a možno hej, nejakým nízkym sebavedomím zo detstva. A robila som si teda rôzne online kurzy a bola som aj v nejakých potom ďalších kurzoch, mentoringoch. No a tam to začalo a keď som videla, ako mne to pomáha obrovsky, že ja som sa dokázala na základe nejakých kurzov a programov proste posunúť vo výchove úplne niekde inde, tak som ostala z toho taká veľmi motivovaná a som si povedala, že tak toto chcem raz robiť a ja takéto uvedomenie prinášať ľuďom cez takéto možno programy alebo takto. Ako dlho to už robíš? Uh, Projekt Spokojná existuje od roku 2020 Mhm. oficiálne, hej, kedy som sa aj rozhodla, založila som si aj SROčku. A teda, že je to oficiálne zastrešené, že nie je to len
nie je to čiernota, to bolo tiež pre mňa veľmi dôležité, hej, že robí to ako keby pod niečím, nemať to že proste niečo také nelegálne alebo neoficiálne a že to je ako keby tak v súlade s tými mojimi hodnotami, tá dôveryhodnosť. A teda od roku 2020 funguje spokojná a to vzdelávanie, ten osobnostný rozvoj, tak to je možno nejakých takých veľmi intenzívne tých 15 rokov asi, že sa tomu venujem. Keď toto nie je tvoje také zamestnanie na plný úväzok. Ja si teraz spomínam, že ZKSM sa s tebou spája. Neviem, či ešte aj to, alebo niečo iné. Čo robíš vlastne tak inak? Čo je tvoje zamestnanie? Áno, takže som v Združení kresťanských spoločenství mládeže manažér pre vzdelávanie a rozvoj, čiže v téme idem. Hej? Čiže ako keby v tejto organizácii pomáhame aj mladým ľuďom, ale nielen mladým, aj proste dospelým ľuďom, ktorí sa chcú posúvať v rozvoji svojho potenciálu, v duchovnom živote, po osobnostnej stránke. Takže ja tam zastrešujem určité programy, túto vzdelávaciu oblasť chodím, školím, tak nielen mladých, možno aj na animátorských školách, spoločenstva, ale aj učiteľské týmy napríklad, alebo pracovníkov s mládežou. No a v rámci našej spolupráce, keďže Združenie kresťanskej spoločenstva mládeže úzko spolupracuje aj s platformou Use Your Talents, ktorá sa venuje rozvoju talentov a je to vlastne oficiálny biznis partner spoločnosti Gallup, ktorá vlastne robí rozvoj cez talenty, talentový rozvoj. No a ZKSM úzko spolupracuje, takže som aj súčasťou platformy Use Your Talents a som aj tam vlastne lektor, mentor, talentový expert. Takže aj chodím školiť aj talentový rozvoj. Vlastne. A by si mohla robiť to tak, že oficiálne aj ten coaching, tak si urobila si všetky tie kurzy alebo čo. Čo to všetko vlastne znamená, ten coaching a prečo práve ženy? Coaching. Takže je to tak, uvediem na pravú mieru. Ja sa pokladám viac za takú mentorku. Pričom lebo rozdiel medzi coachingom a mentoringom možno, že tak to trošku... No, Ako môžeme dať. Mentor je človek, ktorý sprevádza človeka na jeho ceste oblastiach, o ktoré má ten človek záujem. Čiže ja keď som mentor v osobnostnom rozvoji, tak pomáham ľuďom osobnostne rásť a moje heslo je, že spokojná, hej? Takže teda ako žiť tú životnú spokojnosť, ako sa dostávať v rôznych oblastiach života k tomu, že tam žijem ten spokojný život. Takže toto je ako keby tá úloha mentora. A využívam pritom aj koučovacie techniky, to znamená, že ja veľmi sa žien veľa pýtam, alebo oni si potrebujú nájsť tie odpovede vo svojom vnútri na to, čo žijú. Čiže nie je to z pohľadu toho, že ja som tu ten tvoj poradca, ktorý ti teraz hovorí do života, čo máš robiť. Nie. Ja sprevádzam tú ženu na tej ceste tými koučovacími otázkami, ktoré dávam, ale musí mať nejakú odbornosť v tom, že ako sa robí ten osobnostný rozvoj. Čiže ako keby učím tam aj nejaké konkrétne techniky a konkrétne veci, čo potrebuješ mať v živote vydefinované, aby si sa mohla posunúť v tých veciach. Takže toto je rozdiel oproti coachingu, kdežto coaching čisto kladie, čistý coaching, čistí coachi, ktorí sú vlastne v tejto branži, tak majú certifikácie na coaching, sú rôzne oblasti coachingové. Ale ich hlavnou úlohou je klásť iba otázky, na ktoré si ten človek odpovedá sám. Oni tam nedávajú nič zo seba, oni tam nedávajú žiadne nejaké odborné rady z nejakej konkrétnej oblasti. To je čistý coaching, hej? Že kladiem ti otázky, tak, aby si ty zodpovedala na veci, ktoré potrebuješ, ale nedávam tam nič odborné z nejakých oblastí, zo seba, zo svojej odbornosti alebo čokoľvek. Čiže coach môže byť ktokoľvek, stačí, že sa vie dobre pýtať. Mentor v nejakej konkrétnej oblasti je človek, ktorý potrebuje mať odbornosť aj v tej oblasti, ktorú mentoruje. To je ten rozdiel. Môžeš si kľudne vybaviť, ak dačo treba. Naši odchádzajú akurát, takže ja len kývem, lebo máme dneska. Bolo to také zrozumiteľné pre teba, že ten rozdiel, coaching, Áno, áno. mentoring možno, hej? Veď ja si teraz uvedomím, že my sme už o tom aj niečo mali, až teraz mi to vlastne došlo, keď si mi to ty tak vysvetlila, že ja som si to až tak do hĺbky
Asi som ma to až tak nezaujímalo, ale pochopila som to, áno. Že vlastne ty si mentorka tým pádom, aby som ťa aj dobre nazývala. Hej, som mentorka, ale to je ako keby aj o tom, že nevylučuje to využívanie koučovacích Áno, rozumiem. techník, hej? Takže tak. Mhm. A prečo teda ženy práve? Či myslím, že to nie je asi také rozlišené, že žena sa môže venovať len ženám. Či? Jasné, že nie. Áno, toto bola moja dilema na úvod, keď som riešila akože v tom, že komu sa idem venovať, kto bude tá cieľová skupina. V konečnom dôsledku je v rámci mojej práce z ZKSM mám skúsenosti aj s chlapmi, Jasné. že človek vzdeláva aj chlapov, aj ženy. Dokonca som bola v jednom korporáte, kde som vzdelávala viac menej čisto chlapov, kde som ako keby vytvárala rozvojový program, ktorý bol orientovaný, akože bolo tam väčšinou, že 14 chlapov a jedna žena každý týždeň, alebo 15 chlapov, hej, takže za každým nejaké iné skupiny. Čiže vyskúšala som si aj tých mužov a teda uvedomujem si, že my ženy sme otvorenejšie pre tieto témy osobnostného rozvoja. Vyhľadávame to častejšie ako muži, lebo proste my tú emocionálnu časť nášho života ako keby veľmi riešime. Hej, že to je niečo také, je to dôležitá zložka aj u mužov, aj u žien, ale keď si to porovnám v tom, že ako sú ženy otvorené pre to vstupovať do týchto oblastí, posúvať sa v nich, tak vnímam takú väčší záujem u žien. A ja práve, keď som si definovala, že s kým chcem robiť, tak jedna z tých hlavných vecí bola u mňa, že chcem robiť s ľuďmi, ktorí to chcú sami prirodzene rozvíjať, posúvať sa vpred. A teda sú otvorení na tieto oblasti a to som veľmi vnímala u žien, hej. A keď som sa aj tak, to je ten jeden rozmer, taký praktický. A druhý rozmer je, že nemám problém pomáhať aj s tým mužom samozrejme, keby ktorý chcel, tak je to úplne v pohode, stačí sa mi ozvať. Ale ten veľmi druhý praktický rozmer tohto je, že hej, že ja som sama žena, tak teda aj tým ženám viem ako keby tiež si prechádzam rovnakými vecami ako každá z nás, aj v tej identite, aj v tých pracovných veciach a v tom aj profesnom živote, aj rodinom. Ale možno ešte ten taký ďalší rozmer je ten duchovný, že keď som tak modlitbe rozlišovala, že proste čomu sa venovať a komu, tak som sa pýtala Pána Boha, že kto som v ňom a on mi povedal, že ty si spokojná vo mne. Hej, že proste, tak som to tak vnímala, že to slovo je také kľúčové a že to chcem dávať a hlavne tým ženám, že som to tak ako keby vnímala. No a teraz to kľúčové slovo, spokojná. Si, si teraz ty tak sama spokojná s tým, čo si možno si aj prešla na základe toho, aj čo žiješ? Mhm. No tak som teraz v takej veľmi výnimočnej etape môjho života, kedy vlastne pracujem, zároveň mám rodinu, detí, ktoré vlastne sprevádzam tým osobnostným rozvojom, s tou výchovou, hej, že keď to tak môžem nazvať. A zároveň popri tom, ako keby budujem spokojnú. Čiže je tu niečo, čo ešte robím viac ako možno ako keby len tú prácu tých 8 hodín, ktorú mám. Hej. Čiže vychádzam teraz naozaj veľmi z toho, že je to obdobie náročné. Hej? Že som taký realista v tom, že je to náročné na čas, na prioritizovanie úloh a na takú efektivitu. Čiže môžem povedať, že je to výzva, moja taká životná, ale zároveň vnímam, že idem presne v súlade s mojim poslaním, s mojou životnou víziou, s mojimi hodnotami, s mojimi talentami. Hej? A to sú tie úrovne jednotlivé, ktoré spadajú pod to životné poslanie, pod identitu ženy a také naozaj to sebavedomie, hej? Že proste, že si uvedomujem, že idem v tom, v čom mám ísť a že je dôležité si uvedomiť, že keď idem do nejakého osobnostného rozvoja, a ja to robím teraz proste aj po tej pracovnej stránke tak veľmi intenzívne, tak vždy tam je nejaká obeť. Vždy sa proste niečoho musím zrieť pre niečo, čomu dávam ten priestor nový. Hej. Takže je to náročné obdobie, ale krásne. Hej? Mhm. Že uvedomujem si, že vidím výsledky u žien. Vidím, že sa posúvajú. Vidím, že proste to má zmysel, že mám čo dať, mám čo ponúknuť a ja cez to, čo proste Pán Boh do mňa vložil, cez tie možno sny, túžby, ale zároveň aj tie talenty a poslanie, ktoré mám v srdci.
A teda, hej, takto by som to. A teda som spokojná, alebo vždy sa pýtam aj tak samej seba, že ja musím byť ozrkadlením tej značky. Že proste to nejde aj inak, aby som niečo učila alebo proste niečo hovorila a na druhej strane nebola tu spokojnou, že som. Ale teraz vravím, že si veľmi tak robím, utarsiavam si všetko v tom mojom živote, aby to mohlo fungovať tak, ako funguje a pýtam sa, čo bude možno aj do budúcna musieť vypustiť, aby som sa tomu mohla ešte plnohodnotnejšie venovať. No a my tak veľakrát ženy. Ja by sa možno ešte vrátim k tomu, ako si hovorila o tých mužoch a ženách, že mne to tak vychádza, že aj tí muži potrebujú tie veci, čo my, ale to si ty aj povedala, že ženy ako keby sú viac otvorené. Že môj dojem je, že je to naozaj tak, že oni by tiež potrebovali možno si niektoré veci prejsť aj ohľadom identity a sebahodnoty a tak ďalej, ale že ako keby my ženy viac sme ochotné to urobiť. Hej, že oni možno nie sú takí otvorení. Neviem, dobre to vnímam, je to tak? Hej? Mm. A či nie? No tak asi je to, keďže ja preferujem taký naozaj, že individuálny prístup z pohľadu naozaj na takú jedinečnosť každého z nás a nemám ako keby, že to škatulkovanie, že muži, ženy, alebo že škatulkovanie na nejaké typy osobností, hej, v konečnom dôsledku áno, a ja používam nejaké dotazníky, ktoré vlastne hovoria o typoch osobností a dávajú ľudí do nejakých kategórií. Ale má nám to slúžiť len na to, aby sme si uvedomili v tom seba poznaní, kto sme. Hej? A teda ako keby zovšeobecňovať, že muži, ženy, tiež mi príde, že je to od človeka k človeku. Niektorí muži proste idú do toho rozvoja, niektorí to môžu mať napríklad viacej v práci, hej? Lebo tak muži väčšinou zastávajú tie manažerské pozície alebo také tie vedúce a tak. A že oni sú často aj v práci vzdelávaní v tom osobnostnom rozvoji a im to tam stačí. Ale to neznamená, že idú až do takej hĺbky, ako by mohli. Podľa mňa každý, kto sa rozhodne ísť do toho osobnostného rozvoja a riešiť sebe tú identitu a to, kým je, tak oveľa jednoduchšie nadobudne aj to zdravé sebavedomie a objaví tú cestu svojho životného poslania. Čiže ja do toho chcem pozvať týmto aj mužov, že muži, je to tu, je to aj pre vás. To, že sú ženy otvorenejšie, ženy sú viac emocionálne, hej, oni sú aj tak otvorenejšie viacej pre tieto veci. A možno sme aj že nás tieto veci také viac fascinujú, lebo proste si riešime tú našu identitu oveľa ako keby je to také dôležité, ako keby mať túto oblasť vyriešenú, ak sa chceme posúvať pred, že nevieme sa ako keby bez toho, hej, ďalej posunúť. No a toto mm, je to zaujímavé, ale že muži nemajú možno neriešia až tak tie veci do takých detailov, ako sme zvyknuté my. Hej? No sa presne chcem k tomu dostať, lebo že my sme tak v tom, aspoň ja to mám takú skúsenosť. Mám aj mnohé ženy v mojom okolí, takže že si veľakrát tak žijeme veci, ktoré máme pocit, že kým nie sú na poriadku tieto veci, že nemôžem byť spokojná. A to sú ako keby tie vonkajšie, ja neviem, od poriadku až po, že nie je všetko navárané, upečený koláč, alebo neviem čo, nevieme si ako keby tak oddychnúť. A máme pocit, že tieto vonkajšie veci nám nedoprajú to, aby sme mohli byť tak skutočne spokojní, ale ono to asi závisí od niečoho iného, aby tá moja vnútorná spokojnosť bola akože naozaj tá práva. Že ako, aj keď možno mám všetko doma v pohode, celá domácnosť, všetci sú šťastní, ja si sadnem a napriek tomu mám ten taký sebe nepokoj. Ešte som niečo nespravila, stále nie som so sebou spokojná. Tak v čom je tá spokojnosť teda? Aby som bola ja spokojná. To, čo si vlastne pomenovala, tak to sú tie spoločenské stereotypy, a nejaké rodičovské vzory, ktoré máme a z ktorých vychádzame, hej, že mať všetko upratané, navarené, deti majú mať úlohy urobené a vtedy prichádza ten čas na mňa, ale vlastne si na konci dňa človek uvedomí, že ten čas vlastne nemá kedy prísť, keď iba toto riešim dookola a som v tomto kolotočí. A teda toto sú tie vonkajšie faktory, ktoré sú orientované na výkon. A láme sa v tom, vlastne tá skutočná spokojnosť je ale o vnútornom nastavení, hej? Teda vnútornom nastavení tých životných hodnôt a vízie. A tu sa to láme. Či žena ide v súlade so sebou, so svojimi hodnotami,
a životnou víziou. Čiže tá vízia znamená, že ako to vyzerá, keď som šťastná a spokojná. Musím to vedieť, hej? Proste potrebujem to mať vydefinované v tom môjom vnútornom nastavení. Hoci nebude dokonalo upratané, tak proste tá moja životná spokojnosť predsa nemôže stať na tom, či je doma upratané alebo nie. Hej? Lebo ak na tomto stojí, tak niečo nie je v poriadku, niečo je nastavené nesprávne. Čiže také možno môj vodítko tej vnútornej spokojnosti je, a vlastne to je aj to, čím ženy sprevádza v tomto projekte, je, že mať jasne pomenované hodnoty, mať jasne pomenované môj potenciál, kto som, čo sú tie moje silné stránky, čo mne prináša vnútornú radosť, aké činnosti, kde mám to flow v mojom živote, a zároveň prepájať to na to zdravé sebavedomie, vedieť tieto veci naozaj žiť v živote, hej? Žiť ten môj potenciál, to čo proste Pán Boh do mňa vložil, že my sme stvorené na Boží obraz. A to nie je náhoda, hej, že sme tak stvorené, a že čo je tá jedinečnosť vo mne, kde zrkadlím ten Boží obraz. A toto je pre mňa to, o čom hovorím, ten potenciál, seba poznanie, tie moje talenty, dary. A keď toto mám zvedomené, tak viem to žiť naozaj v tom mojom živote, prevádza to do tej praxe, tak vtedy tá vnútorná spokojnosť ako keby môže prísť. A možno, čo je tým prvým krokom? Ja ako napríklad po materskej dovolenke mám pocit, že som mala pocit, že nič neviem urobiť, ako keby som za tých veľa rokov, čo som strávila doma, stratila aj to sebavedomie, aj to všetko. A teraz ako žena rozmýšľam, že čo mám robiť, ako sa z tohto kolotoča, alebo aj z tohto môjho vnútorného, že neviem, čo mám so sebou robiť, ako sa mám dostať, aký by mal byť ten prvý krok. Mhm. Ono na tej materskej tak často strácame samé seba. Myslíme na tie deti, myslíme na tých partnerov, na tú domácnosť, na to všetko, ale zabúdame ísť do seba. Hej? Že proste tamto úplne, čo mám aj skúsenosti z praxe, že tamto začína na tej materskej, že aj ten nejaký čas pre seba zrazu už si nevieme nájsť, lebo máme iné priority, máme to proste, hej, že na tú rodinu fokusované. No a odpoveďou je nájsť si vlastne odpovede na tie príčiny, pochybnosti a odpovede na tie otázky možno, ktoré si tam, hej, aj ty položila, že ako to teda urobiť. No a to je proces seba poznania. Poznať to, čo konkrétne robí mne tú radosť v živote, kde som v tom celá ja, kde je tá moja identita, kde je tá moja sebahodnota, čo mne naplňa, čo mňa teší. Čiže nájsť v tom seba a potom naozaj, čiže to je tá moja štartovacia čiara, že kde som, že pozri sa v pravde na seba. Hej? A to je to seba poznanie, veľmi také pekné, že si vlastne uvedomím aj to, v čom som dobrá, ale aj to, v čom nie. Čo proste viem, že nikdy to tak dokonale nebude, a prijať to. Hej? To je dôležité, že proste prijať o sebe tieto veci. A keď ako keby som v tej etape seba poznania vydefinovaná, tak potom sa viem pozrieť na to dobre, odkiaľ, kde som teraz, kde chcem ísť. Čo je tá moja vízia, ten cieľ, ten smer, to moje poslanie, hej, ktoré chcem ako keby na tomto svete naplňať. A teda tam už potom sa pozeráme na tie konkrétne veci, ktoré už možno, hej, že aký je ten môj cieľ, aké sú tie kroky, ako sa tam dostanem. Alebo bez toho, aby som poznal ten smer, tak neviem, kde chcem ísť. Hej. Čiže toto je niečo, na čo si ženy často nenachádzajú čas, alebo nemajú vydefinované, že tak toto je to, čo chcem, toto je to, čo nechcem. Hej. Takže do toho tak pozývam, že nájdi si tú svoju životnú víziu, nájdi si svoje životné poslanie, a keď vieš, čo to je, tak sa vieš, na čo sa máš zameriavať, a teda vieš si urobiť taký svoj, ja hovorím, že akčný plán, pretože dobre, ako to idem naplňať v tom mojom živote. Už keď viem, čo mám v sebe, už viem, čo chcem v budúcnosti, čo je to moje poslanie, tak ako to idem naplňať. A to ako, tá akcia, no tak to je to dôležité, že robím potom tie kroky pre lepšiu kvalitu života v tej oblasti, ktorej sa chcem posunúť, a takto vidím vlastne ten môj osobný rozvoj, že vlastne ja môžem rásť v mojom živote, že ja nemusím ostať na jednom mieste, stáť, stagnovať, že môžem proste naozaj prinášať požehnanie do môjho života, ale aj do života okolo ľudí okolo mňa. Teda ja som vnútorne spokojná a viem tú spokojnosť dávať aj ľuďom vonku.
A ja ako hovorím, že najšťastnejší ľudia sú tí, ktorí práve cez tie svoje dary, talenty robia šťastným iných ľudí, lebo na čo by nám boli, keby sme ich mali len pre seba. Ako, robí nám to radosť, ale na druhej strane, keď vieme druhých ľudí vďaka tomu ešte posúvať, tak to je tá hodnota, tá skutočná láska, ktorú vieme teda dávať tomuto svetu. A ja sa teraz aj dosť často stretávam. Ja som s tým sama zápasila, kým som začala pracovať takto, ako pracujem, ale že taký ten postoj, že nemôže každý robiť to, čo chce, alebo čo ho baví a v čom je dobrý. Že proste rodina musí napríklad jesť, musí sa obliekať, takže musíš sa zaprieť a hoci si nevieš nájsť možno prácu v tom, čo si dobrá, alebo čo ťa baví, tak proste musíš ísť, ja neviem, nechcem to dehonestovať, ale ja neviem, do Lidla robiť, lebo aby si mal peniaze. Vieš, čo tým chcem povedať? Že ten tlak prirodzený na jednej strane, že áno, veď musíme sa postarať o rodinu, ale na druhej strane, že ako keby to popretie, že nie každý robí to, čo chce, niekto musí robiť aj niečo iné. Že, ako možno výjsť z toho, alebo čo na to odpovedať potom. Mhm. Mimochodom, v Lidli majú veľmi dobré platy. No vidíš si. Áno, takže Áno. keďže robím aj kariérové poradenstvo v rámci Spokojnej, som aj kariérna poradkyňa, tak toto je oblasť, ktorá mňa veľmi ako fascinuje, zaujíma a ako keby sa v nej aj vzdelávam a aj sprevádzam v nej ženy. Tak, len 20% ľudí na svete má naplnenie v práci, teda je spokojný v práci a robí to, čo ich baví, robí to, čo má, ako keby, kde má priestor tie svoje dary, talenty aj využívať. Áno. Čiže máme 20% spokojných ľudí na svete a 80 nespokojných. Hej? To ako keby ukazuje také najnovšie výskumy štatistiky. Teda nie je to veľmi dobré číslo. Hej? A ja neviem, kde pramení to presvedčenie alebo ten výrok, že nemôže každý robiť to, čo chce. Alebo to, čo jemu robí tú radosť. To môžu ako samozrejme, hej, že máme určitú pyramídu potrieb. Hej? Keď sa pozrieme na Maslowovú pyramídu potrieb, tak je to, že na tej spodnej časti, že máme nejaké základné životné potreby, potrebujeme mať naplnené a tam hore niekde na tej špičke tej pyramídy je tá sebarealizácia, tá sebatranscendencia, duchovné veci a tak. A teda ja to vidím naozaj aj so ženami, že keď nemajú tieto základné veci poriešené, že proste je ťažko riešiť nejaký seba rozvoj, keď proste každý deň zápasím s tým, či budem mať z čoho zaplatiť nájom, z čoho zaplatiť potraviny, deťom veci a tak. Čiže je dôležité si uvedomiť, že my si v živote potrebujeme túto základnú vec dať do poriadku a vtedy sa vieme posúvať ako keby oveľa jednoduchšie, vyššie. Uh-huh. A preto je aj oblasť naplňujúcej práce, kde budem spokojná, jednou z vecí, v ktorých ako keby tie ženy sprevádzam, pomáham. A, a naozaj mnohé z nich prídu na moje programy s tým, že je to, že sú naučené, že nemôže každý robiť to, čo by chcel. Potrebujeme zmeniť optiku a potrebujeme sa pozerať na to tak, že čo potrebujem robiť ja, aby som bola šťastná, aby som bola naplnená, aby mi tá moja práca dávala zmysel, zároveň, aby mi to aj dobre zarábalo, hej? A hľadať tie kroky a tie cesty k tejto vízii. A keď svoju myseľ a svoju pozornosť, svoje kroky budem sústrediť práve na túto oblasť, tak sa tie veci v tejto oblasti môžu začať hýbať a ja môžem k tomu vedome vykročiť a robiť tam tie kroky. Môžem si samozrejme v prvom rade spoznať samu seba a zistiť, čo sú tie moje dary, talenty, čo sú tie moje flow činnosti. Lebo keď toto neviem, tak vlastne neviem, čo je ten môj smer, kde mi to bude dávať zmysel. A keď mám toto ako keby vysporiadané, je to v súlade s tými mojimi hodnotami, tak sa viem pozerať na konkrétne práce, ktoré spĺňajú ako keby tieto kritériá. A dnes už nie je taký trh, že som na jednom mieste a tuto iba musím robiť 10 metrov od domu niečo, že proste teraz máme online možnosti, teraz ako keby tie pracovné príležitosti a ten trh je veľmi flexibilný
Len často o tom ani tie ženy nevedia, ani si to nevedia predstaviť, lebo nikto v ich okolí možno nerobí nejakú takú prácu, ktorú by mohli robiť, že by ich naplňala, ale robí to nejak inak. Možno to mať home office, robiť to možno párkrát ísť do kancelárie v priebehu mesiaca niekde externe a robiť to z domu, hej? A že aj toto sú nové možnosti, ktoré nám ako keby aj ten online svet, aj ten trh ponúka, aj tie je veľmi dobré sa nad nimi zamýšľať. Čiže áno, ale potom sú tie fyzické práce, ktoré máme možno niekde v našom okolí, ale často nemáme o tom nejaké základné vedomosti, čo by sa ešte dalo inak. Ale to musí vychádzať z toho nášho seba poznania, aby sme vedeli, čo chceme a potom vieme pátrať po tom, čo vlastne je v mojom okolí a nie je a možno aj je, len o tom neviem, lebo proste ani som nevedela, že by som ja takéto niečo mohla robiť. Hej. A tá cesta k tomu je proste vedieť, kde som, spoznať tie veci, ktoré potrebujem o sebe vedieť, potom vedieť, kde chcem ísť, čo sú tie oblasti, do ktorých chcem vstupovať a proste naozaj mať ten svoj nejaký taký akčný plán a ako sa tam dostanem. A ono sa to deje. A ja to viem na sebe. Lebo ja som sa presne nad týmito vecami na rodičovskej zamýšľala, kde idem ďalej. Ja som pracovala predtým ako organizátor kultúrnych podujatí a vedela som, že už to nebude také jednoduché, keď budem mať deti a budú často choré a oni boli často choré, tak som proste premýšľala tým, že ako. A vtedy sa mi otvoril online svet. Hej, do toho prišla korona, takže to bolo ešte intenzívnejšie a že začala som sa vzdelávať. Jasne som si vydefinovala, v čom som dobrá, v čom ako keby sú tie moje silné stránky, ale aj čo proste možno ma úplne nenaplňa a toto by som možno nechcela, hej, to je tiež dôležité si pomenovať, čo áno, čo nie. Potom som si vydefinovala, tuto sa chcem dostať, že proste chcem byť lektor, mentor, to som si proste na tej rodičovskej si pamätám, že to tam prišlo, to uvedomenie, že toto, že ja mám na to úplne talenty, že proste viem, že toto je to, do čoho ma aj Pán Boh volá. A teda našla som si to svoje poslanie, no a potom som si urobila svoj plán a idem tam. A proste ja do roka som bola lektor, mentor. Hej, a že proste, keď v Božom slove sa píše, hej, že a slovo bolo u Boha a že proste to slovo má takú moc, že keď to vyslovím aj do toho duchovného sveta, že proste toto je niečo, na čo mám, čo chcem robiť, tak proste Pán Boh veľa vecí zariadi tak, že v konečnom dôsledku nám prídu tie príležitosti a ešte keď ideme tomu v ústrety, aj tie ako keby pracovné ponuky. A to sa stalo aj mne, že to bolo úplne, úplne zázračne a proste do pár týždňov som začala aj v tej oblasti pracovať. Myslím, že to dokáže človek sám, alebo práve, že potrebuje vždy nejakého toho mentora alebo niekoho, kto bude ho v tom sprevádzať. Ja si uvedomujem, že ja som ako keby išla na túto cestu sama, hej? Mhm. Že mala som tie uvedomenia a teraz spätne vidím, že je to vďaka tomu, že mám určité dary a talenty, ktoré ako keby mám vďaka ním predispozíciu na to, že viem do týchto vecí vstupovať aj sama. Mhm. A keď som si vlastne urobila potom aj dotazník Gallup, ktorý vlastne mi zoradil moje talenty a zistila som, akých je mojich top 5 talentov, tak som vlastne zistila a utvrdila som sa v tom, že presne to, čo som si na tej materskej vydefinovala, že som v tom dobrá, že presne to tam mám v tých talentoch. A dokonca len teraz už viem s tým oveľa konkrétnejšie pracovať, teraz viem presné názvy tých talentov a teraz viem vstupovať aj v tom rozvoji oveľa konkrétnejšie do tých vecí. A viem, že teraz používam tento talent pri tejto činnosti, teraz používam tento a že keď ideme z našich talentov a robíme tie veci na základe toho, čo v nás je naozaj, tak to ide s väčšou ľahkosťou, sme viac inšpirované vnútorne to robiť, máme tú vnútornú angažovanosť, tú motiváciu a aj sme v tom efektívni. Čiže naozaj robiť to, v čom sme najlepší, čo sú tie naše dary, talenty, tak to je tá cesta, ktorá vedie k tomu ako keby tomu životnému naplneniu. Ešte teraz rozmýšľam, že čo bola tá otázka, ešte ak mi ju môžeš zopakovať. No, že či to vie aj človek tak sám, hej? Lebo presne mne to tak vychádzalo z toho, čo si mi ty hovorila, že ty ako keby si na tú cestu dokázala výjsť sama, hej? A teraz si to vysvetlila, že to bolo aj vďaka tým No. tvojim talentom, alebo proste to, aké máš ty, hej, talenty. Takže, ale že či to dokáže človek sám, teda to si mi vlastne zodpovedala v podstate. Alebo potrebuje to sprevádzanie.
možno väčšina z nás aj potrebuje to sprevádzanie. Ja Neviem. verím, že sme na to uschopnení ísť do toho aj sami. Ako, ja som toho iba takým malým dôkazom, Mhm. ale keďže pracujem so ženami a s ich sebavedomím a s tými ako keby s potenciálom, to, čo máme v sebe, každý to máme inak. Nie každá žena, ja mám napríklad talent, ktorý sa volá aktivátor v mojich top talentoch. To znamená, že ja som veľmi akčná. Že ja keď si nastavím nejaký cieľ, tak viem ho sama zrealizovať. Alebo si prizvem do toho ľudí, ktorí mi to pomôžu zrealizovať. Hej? Ale ako keby, že ten začiatok, tá iniciatíva, že začať to robiť, je mi prirodzené, že ja sa nad tým ako veľmi... je to pre mňa automatika. Keď ja niečo chcem, tak si to proste idem do akcie a stane sa to realitou. Ale viem, že veľa žien toto nemá. Aj mužov, proste to je jedno, sa bavíme o ľuďoch. A teda som si vtedy uvedomila, že vlastne ja mám potenciál na to pomáhať ľuďom v tejto oblasti. Premieňať tie možno sny alebo tie túžby nášho srdca na tú realitu, pomáhať im vstupovať z toho nášho potenciálu a vedieť, ako ho pretaviť do tej reality. Hej? A že toto je ako keby tá cesta, že dá sa to, keď sa vzdelávame, keď ako keby sme v tom osobnostnom rozvoji zbehli, hej, že vieme, aké sú na to konkrétne postupy, techniky, veď to je proste, to sú aj nejaké manažerské zručnosti a tak ďalej, na to máme a sú na to vydefinované. Ale podľa mňa dokáže to každý sám, keď pozná tú cestu, ktorá dáva práve jemu zmysel a keď pozná svoje dary, talenty, s ktorými vie, že to dá a že je v tom upevnený. Má to zdravé sebavedomie, lebo viem, že cez tieto moje dary to viem urobiť. Ale keď nemám to seba poznanie, neviem vlastne, čo chcem, neviem, čo mi pomôže v ťažkých chvíľach, hej, aké tie moje, o ktoré dary sa viem oprieť, no tak je to ťažké. Hej. Sme v tom chaose bludisku, že nevieme. Takže keď nastúpime na tú cestu a ja to aj v mnohých mojich webinároch, ktoré sú zdarma, vysvetľujem, ako sa to dá. Takže tieto informácie sú zdarma, takže keď bude niekto chcieť, tak kľudne môže si vypočuť moje webináre, mám ich na stránke, ako sa k ním dostať a môže sa o tom dozvedieť viac. Dobre. No, tak poďme si ešte povedať, že čo to je vlastne to zdravé sebavedomie. Okay. Takže zdravé sebavedomie, no? To je krásna téma. Sebavedomie, dá sa povedať, že sa nám to spája hlavne ako taký psychologický termín, hej, s tou psychológiou a ono vlastne označuje povedomie o vlastnej hodnote, schopnostiach, o sebe samom a vlastne keď mám sebavedomie, tak viem, kto som, vedomie seba, hej. Čiže je to taký subjektívny pocit seba samého, dojem o vlastnej kompetencii, o hodnote, o schopnosti dosahovať nejaké ciele. Hej? Čiže aj sebavedomie ovplyvňuje správanie, rozhodovanie, ale aj taký celkový prístup k životu. Dobrou správou je, že dokážeme ho meniť. Že vieme pracovať na tom, aby z toho sebavedomia, ktoré možno teraz nemáme, alebo je také chabé, sa stalo to zdravé sebavedomie. A u mňa to bolo tiež taký proces, kedy ja som mala to moje poslanie vydefinované, silné stránky, všetko tam bolo tam proste aj to poslanie, aj to, čo, no, ako odkiaľ vychádzam, kde je ten môj základ. Ale aby som sa dostala k tomu poslaniu, tak som musela popracovať na mojom sebavedomí. A zdravé sebavedomie je dôležité pre takú emocionálnu pohodu, ale aj úspech. A úspech neznamená, že budem teraz milionár. Pre každého ten úspech znamená niečo iné a to je dôležité si uvedomiť. A v osobnom, teda aj profesionálnom živote, ak sa chceme posunúť, tak potrebujeme mať zdravé sebavedomie. A je to vlastne schopnosť prekonávať ťažkosti. Lebo ak máme zdravé sebavedomie, tak sme lepšie vybavené na riešenie problémov, na príjmanie rizik, na vyrovnávanie sa so životnými výzvami a vieme vstupovať vo väčšej odvahe do týchto vecí. Čiže to je zdravé sebavedomie, hej? Proste poznať sa a vedieť, kto som a žiť tú svoju sebahodnotu, tú integritu samej so sebou, kto som a je to veľmi o takom rúcaní tých stereotypov a vzorcov správania, ktoré máme naučené z domu. To si tak veľmi uvedomujem, keď pracujem so ženami, že veľmi naše sebavedomie určuje prostredie, z akého sme vyrastali.
Čiže ak bolo podnetné, že tie naše dary, talenty, ktoré máme, ak tam bol priestor na to, že boli rozvíjané, že sme mohli chodiť na krúžky, ktoré nám ako keby dávali zmysel, alebo boli v takej tej integrite s nami, tak naozaj z týchto ľudí sa dokážu vyvinúť obrovskí profesionáli, ľudia, ktorí sú darom pre tento svet. Na druhej strane, keď žijeme v prostredí, ktoré nie je podnetné, a možno aj ľudia okolo nás veľmi ako keby nám nepomáhajú v tom, aby sme rástli, aby sme sa rozvíjali, tak to sebavedomie máme nízke. A my potrebujeme sa naučiť pracovať s týmto a dá sa to, ale potrebujeme ako keby vstupovať do tých techník a do toho, ako sa to dá. Hej. Čiže takto a ešte mi napadlo ešte ohľadom toho nízkeho sebavedomia to, že vo veľkej časti to určuje, z aké rodiny vychádzame a aké zvyky, aké stereotypy, aké zmýšľanie, aký spôsob zmýšľania mali naši rodičia. Lebo my máme, súvisí to veľmi s výskumami z neurovedov, my máme zrkadliace neuróny v sebe a dá sa povedať, že osobnosť človeka sa vyvíja predovšetkým do toho 6. roku života, kedy vlastne my, čo vidíme od nášho okolia, od našich rodičov, od ľudí, ktorými sme obklopení, tak to vlastne potom aj, už dá sa povedať, žijeme väčšinu nášho života. A to, keď som si ja uvedomila, keď som si, ako keby, keď som sa vzdelávala počas rodičovskej k tej výchove detí, že toto fakt je pravda, že do 6. roku, čo do tých detí dám, tak to určuje vlastne to, ako sa budú ďalej v tom živote vyvíjať, kde bude to ich zdravé sebavedomie. Tak vtedy som si uvedomila, že ja potrebujem na sebe robiť. Hej, to moja dcerka mala asi nejaké 3 roky, tak som si tej povedala, že ešte mám 3 roky. Hej. A že to ma strašne motivovalo, že ja sa potrebujem posúvať v tejto oblasti a byť tým vzorom pre ňu. Hej? A tam to začalo celé, že to bola taká moja hnacia sila. A tak som sa začala viac tejto oblasti venovať a pohrúžila som sa do osobnostného rozvoja. Tu mi napadajú dve otázky, neviem, ktorú začať prvou, aby som tú druhú nezabudla, ale Povedz, keď si toto, keď si toto spomenula. Teraz, prečíta si to rodič, napríklad aj ja, ktorý už má všetky deti staršie ako 6 rokov. A povie si, čo som to do nich zasiala, ako s tým môžem teraz niečo urobiť. Jasné. No, ako povedzme si na rovinu, že väčšina rodičov to zistí po tých 6 rokoch. Ako? To je realita, hej. Ale dôležité je si to uvedomiť, že dobre, teda sú tu isté veci, ktoré sa mi nepáčia, alebo ktoré nechcem, aby v tom som išiel aj ja ako človek, ale aj moje deti. Nechcem ich proste takto viesť. Tak vydefinovať si, že čo je to, čo nechcem proste. Ale a ešte oveľa dôležitejšie je, čo chcem naopak, aby v čom moje deti vyrastali a v čom chcem kráčať ja. Čo je to nastavenie, že kde sa chcem ja posunúť v tom mojom živote. A potom začať robiť tie kroky v prvom rade na sebe. Pretože tie zrkadliace neuróny máme stále. Hej, len po tom 6. roku života ako keby je to také, že trošku pomalšie sa prevychovávať v nejakých veciach, ale dá sa to. My máme, totiž náš mozog má schopnosť neuroplasticity, to znamená, že tie mozgové prepojenia, ktoré nám vznikajú v mozgu, je možné ich zmeniť. Teda, ak mám naučené nejaké negatívne vzorce správania, keď si to uvedomím, máme šedú mozgovú kôru, máme ten neurokortex a ten nám pomáha robiť rozhodnutia. Tým sa odlišujeme od zvierat. A keď toto viem, toto prinieslo obrovské uvedomenie do môjho života, že ja mám veľkú moc nad tým, čo v mojom živote robím a čo nerobím. A teda mám aj moc nad tým zmeniť tie vzorce správania. Teda začať budovať nové návyky. A toto je o tom, hej, ale krok po kroku, nerobiť to nejak, že hurá systém, všetko, lebo potom vlastne sme zo seba sklamaní, lebo nič nám poriadne nejde. Zafokusovať sa na konkrétnu nejakú oblasť, ktorej sa chcem zlepšiť, alebo ktorej chcem posunúť moju rodinu, seba, hej. A tu naozaj tak veľmi dôsledne sústredenie, na ňu sa sústrediť a nastavovať si také dosiahnuteľné ciele a kroky a ide to. A sama na sebe to viem, pretože poviem príklad.
ja som vyrastala v prostredí rodinom, kde sa veľmi kričalo. Ako proste krík bol na dennom poriadku a bolo to nejaká prirodzená súčasť, hej, ako keby života. Čiže ja som naučená ako keby prirodzene kričať, hej, a tým pádom aj do detí som, ako keď boli aj malé, tak som, keď sa niečo udialo a že proste dačo sa zle riešilo, tak som kričala. A som si uvedomila, že prečo ja kričím do keľu, že vedia, nechcem kričať do tých detí a nie je mi to príjemné ani sama na sebe a že teda to bolo to uvedomenie, mám problém, hej, že dobre, ale teda, že nie je v tom, že ja som taká neschopná, ale že čo s tým môžem urobiť a vytvorila som si ako keby taký systém, že taký môj plánik, krok za krokom, ako to idem ako keby uplatňovať, robiť a teda potrebovala som sa ponoriť do toho, že dobre, kedy kričím a uvedomila som si, ja kričím hlavne vtedy, keď som pod časovým stresom. Keď ideme niekde napríklad s deťmi a oni sa nestíhajú obliekať a neviem čo. Tak čo bolo prvé, čo som si uvedomila, že vlastne ja potrebujem eliminovať nejaký časový stres. Čiže byť čo najviac v pohode pred odchodom niekde a mať tam nejakú časovú rezervu. No a toto, keď som si uvedomila, tak zrazu som 50% môjho kriku išlo preč. Vážne, že vlastne nepotrebujem kričať, keď si na to vytvorím tie vhodné podmienky. Hej, a potom, hej, takže toto bol napríklad taký jeden malý krok, ktorý mne pomohol a potom som si zase nastavovala nejaké ďalšie osobné ciele v tom, že dobre, teraz napríklad nechcem robiť ďalšie veci a tak ďalej, hej, a že toto je dôležité si uvedomiť. A ešte musím povedať, že ja vychádzam z rodinného prostredia, kde bol alkohol, kde vlastne môj ocino, dá sa povedať, že mali sme domáce násilie. A, a teda, čo som videla, tak to sme naučení aj robiť, hej? Ako keby potom aj ďalej do toho života. A že ja som sa musela vo veľa veciach preučiť, predrôtovať tie mozgové prepojenia, tie synapsie, hej, že ja sa tu teraz veľmi pozerám z pohľadu tej neurovedie, tej odbornej stránky toho osobnostného rozvoja, že vlastne som vedela, že sa to dá, ale nebolo to ľahké, bolo to náročné, je to stále cesta, na ktorej som, ale že ide to, hej, že aj napriek tomu, že máme tie zlé vzorce správania z domu, dá sa to prenášať do tej výchovy a dá sa v tom posúvať. A to ako? Tak o tom hovorím naozaj aj na tých webinároch mojich, aj v tých programoch a že je tam tá cesta. Že to je hlavne tú nádej by som možno chcela dať aj čitateľom, že dá sa to. Len ide o to, či chcem do toho vstúpiť, či mám tú odvahu a urobiť to rozhodnutie. Hej? A s tým vedomím ale, že nie je to ľahké, ale dá sa to. A môže byť človek úplne mať taký seba prijatý na tomto svete už, alebo vždy si uvedomujeme, že ešte mám niečo, čo môžem na sebe popracovať, že v tomto nie som, v tejto oblasti nie som spokojný, alebo čo. Je tá spokojnosť taká úplná na tomto svete možná so sebou samým? Myslím si, že sa vieme k nej približovať každý deň viac a viac. A poznáme ako keby také dva prístupy. Jeden hovorí o tom, že a učia nás ho aj v škole, že proste budujme, že to, v čom sme slabí, tak na tom by sme mali popracovať a v tom by sme sa mali zlepšovať a to je tá cesta, vlastne ako sa zlepšujeme v našom živote, že vlastne zlepšujeme, čo nám nejde, hej, ako keby. No a potom je tu druhý prístup, ktorý vlastne viem, že ten je ten pravý pre mňa, keď som spoznala vlastne talenty svoje a pozitívnu psychológiu, keď som sa začala tejto oblasti viacej venovať, tak som zistila, že existuje taký smer, ktorý hovorí niečo úplne iné, ktorý hovorí o tom, že zisti, v čom si dobrý, v čom si dobrá, objav svoje silné stránky a tie rozvíjaj a na tie sa sústreď. A tie slabé stránky, ktoré máš, tak tie len nejakým spôsobom udržuj na takej úrovni, aby ti to nebránilo v tej tvojej životnej spokojnosti. Čiže nemusíš vedieť všetko perfektne, stačí, keď budeš vedieť tie veci, ktoré proste pre ten život potrebuješ, ktoré ti dávajú ten zmysel v tých veciach, odboroch, ktoré ako keby sú pre teba dôležité v súlade s tvojimi hodnotami. A na tie sa sústreď, tie rozvíjaj, nájdi svoje talenty, tie rozvíjaj, rob to cez tie talenty, že nerobme to cez slabé stránky, robme to cez talenty. A to je tá ľahkosť, ktorá prišla do môjho života, že vlastne, že nemusím makať na sebe a nemusím byť tá výkonová, že má to zamerané na ten neustály výkon a zlepšovanie sa.
z tej energie toho, že vlastne aj tak to nikdy nebude poriadne dobré, lebo nemám na to niečo prirodzené vo mne, ale nie, že sústreď sa na to, čo je v tebe prirodzene dobré, to rozvíjaj a tie slabé stránky proste iba nejak udržuj. Hej? A toto je presne aj talentový prístup aj v rámci platformy Use Your Talents, v ktorej fungujem a ktorý vlastne šírime do sveta. A je to podložené ako keby výskumami a o to väčší zmysel to dáva. Mhm. Veľmi veľa vecí si mi k tomu povedala, čo som tu mala, alebo aj iným spôsobom. A ja myslím, že na ten rozhovor do novín to už určite aj je, a budem musieť niečo aj vyhodiť, ale možno, že to pôjde aj na web a tam môže ísť to dlhšie. Ale ešte by som sa možno chcela, um, uvidíme, že či to tam bude alebo nie, že teda možno by ma tak zaujímalo, že či je niečo také, jedna vec, spoločné, možno, že čo riešia všetky ženy, s ktorými sa stretávaš, alebo teda ľudia, s ktorými sa stretávaš. A môžeme najprv toto zodpovedať, aby sme nezabudli, čo bola prvá otázka. Že teda je niečo také, že čo tak riešime všetci? Mhm. Ja som si to tak spísala, lebo ja som robila k môjmu webináru 3 pevné body, ako byť v živote spokojná, prieskum medzi ženami, taký dotazníkový prieskum a vlastne odpovedalo tam viac ako 100 žien, takže celkom taká dobrá vzorka. A teda zistila som tam presne tie veci, ktoré ako keby všetky tie ženy spája. A Mhm, mám to tu aj trošku tak vypísané viacej, ale jedna z tých veľmi ako keby... Môžem sa pozrieť, uh, ak, ak by si chcela, že čo tam bolo tak najviac. A mhm, to bolo to asi to, že uh, nepoznáme svoje talenty a dary, hej, svoje silné stránky a tým pádom sa porovnávame a cítime sa menej cenné. Hej? mhm, Čiže mm, ako náhle toto zmení v mojom živote, že začnem sa venovať tomu, čo vo mne je, aké sú tie moje dary, aký je ten môj potenciál, tak ako keby začnem sa menej porovnávať, lebo už na to nemám priestor, lebo investujem tú energiu na rozvoj svojich darov a talentov, namiesto toho, aby som tú energiu investovala do porovnávania sa s inými a cítila sa menej cena. A toto je moja osobná skúsenosť, že ako som ja túto pozornosť začala orientovať na to, čo mne ide, čo môžem ja robiť, čo môžem ja prinášať, tak už ako keby, veď sú ľudia oveľa lepší v tomto odbore, ako sú, ale že mňa toto tak zamestnáva a dáva mi to taký motor vnútorný, že proste, že už nemám potrebu sa proste porovnávať, ale idem v tej autenticite toho, ako to mám ja. Čiže porovnávanie sa s inými, to je asi taká jedna z tých vecí. Potom tu máme aj, že napríklad, že nestíhame, nič nestíham, neviem povedať nie, hej. Až mnoho klientiek, ktoré mám, proste prichádzajú, že si prešli vyhorením mhm, a že často je to presne o tom, že neviem, v čom som dobrá, neviem ako keby tým pádom sústrediť tú pozornosť na rozvoj tých dobrých vecí a mať tam tú takú vnútornú šťavu pre ten život. Nemám jasne pomenované hodnoty a potom robím všetko a nesústredím sa práve ako keby na tie hodnoty, ktoré sú pre mňa dôležité. Nemám víziu životnú, neviem, kam kráčam, hej? A potom jasné, že neviem, čo robím a som v tom chaose, v blúdnom kolečku, keď neviem, kam mám ísť alebo na akú cestu sa mám vydať. Takže toto sú asi také tie veci, ktoré vnímam, že toto, keď máme jasne pomenované a vieme, v čom ideme, tak potom si to máme porovnávať, či idem, či to, čo žijem, je v súlade s tou cestou, ktorá je pre mňa dôležitá. Či to, čo ako keby mám v tej mojej vízii, v hodnotách, poslaní, v daroch, je tá moja cesta, či som dobre, alebo som mimo. A keď to nemám pomenované tú líniu, tak som niekde väčšinou mimo a točím sa a vlastne stále neviem, čo žijem a nemal mhm, ten zmysel života. Takže toto, že chýba nám uh, to sebapoznanie, chýba nám to sebavedomie a chýba nám ten smer jasný. A toto je to, čo ako keby učím spokojné ženy a nachádzať. Nie, že učím, pomáham im odhalovať a nachádzať tieto mhm. oblasti. Ono je to rôzne, že ako dlho vlastne sa tým ženám venuješ, alebo ich teda mentoruješ, alebo to máš nastavené nejako pevne, že ja neviem, 5 stretnutí, alebo tak, neviem ako. Uh, Mám to nastavené na také rozvojové programy. Aha. Každá z týchto oblastí, v každej z týchto oblastí mám program rozvojový na oblasť sebapoznania
a vyriešenie si toho svojho kariérneho smerovania, aj pracovného, tak na to je program Spokojná byť sama sebou, kde sa pozeráme na dary, talenty, na hodnoty, na životné role, v ktorých sa nachádzame, na pracovný typ osobnosti, hej, že to seba poznanie prepájame veľmi prakticky aj na tú prácu, aby ten základný pilier, ktorý som hovorila, tej pyramíde tých potrieb, aby sme čo najskôr boli aj v tom živote spokojné, ale aj v tej práci, pretože tam trávime tretinu života. Hej? To je dôležité si uvedomiť. Potom druhý program, Zdravo sebavedomá, tam sa pozeráme na techniky, konkrétne techniky, ako budovať svoje zdravé sebavedomie, ako si vytyčovať hranice, ako vedieť hovoriť nie. Proste všetky tie veci, ktoré tak naozaj ženy často riešime, že čo je ako keby v tom našom živote dôležité, ako prekonávať strachy, ako budovať tie nové návyky, keď už som prišla na to, čo tam chcem mať inak a tak ďalej. No a v treťom programe, ktorý sa volá Plán spokojnej ženy, pomáham ženám odhalovať životné poslanie alebo možno poslanie pre nejaký konkrétny projekt, do ktorého chcú ísť. A nastavujeme si tam akčný plán, ako sa tam dostanem. A teda pomáham to ženám na takej tej úrovni proste toho poslania, že vedieť, čo chcem a ako sa tam dostanem, ale aj podnikateľkám, ktoré toto ako keby potrebujú mať ako takú osobnú značku, že proste potrebujem vedieť, keď chcem začať podnikať a mať nejaký ten svoj projekt, že ako tam pôjdem, hej, má to nastavené, má tam jasné kroky, stratégiu a tak ďalej. Čiže takým dvom oblastiam, hej, v tomto treťom programe sa venujem ženám. A každý je tak rôzne nastavený, hej? Alebo koľko potrebuje tá žena, tak toľko, alebo to neviem. Prvý program trvá 5 týždňov, čiže je to, Aha. akože je to veľmi uchopiteľné, hej, že výsledky za krátky čas, to je také ako keby moje také mini moto, lebo tak áno, je to iné, keď ideme do nejakej oblasti, ideme sa posúvať a nikdy neviem vlastne, kedy to dosiahnem. Ale proste mať to nejak ohraničené do takej veľkej, ako takého pokoja, do takej slobody uvádza. A preto máme aj tieto programy tak nastavené, že ten prvý má 5 týždňov, teda za 5 týždňov to je zhruba 2 hodiny týždenne, hej? Čiže 10 hodín dokopy zhruba v tom programe, keď žena je, tak si prejde tým seba poznaním veľmi hlboko. Naozaj mám k tomu konkrétne také svoje techniky a prepojí to aj na to, keď chce, keď nechce, nemusí, ale keď si chce možno ešte aj nájsť nejakú ideálnu prácu a vedieť, čo je pre ňu to ideálne, alebo že čo robiť možno v rámci svojho voľného času, na čo sa sústrediť, do akej služby ísť. Hej? Aj toto je proste to, kde ten program pomáha. Takže tak toto trvá 5 týždňov. Potom druhý program Zdravo sebavedomá tiež trvá 5 týždňov. No a ten tretí program máme rozdelený na dve časti. Prvá časť, teda Plán spokojnej ženy, prvá časť je 5 týždňov sa pozeráme na to, že si odhalujeme naše osobné poslanie. A druhá časť má 8 týždňov a tam si už robíme ten konkrétny plán, ako ho idem naplňať a učím tam aj to, ako prioritizovať, ako si nastavovať veci vzhľadom na to poslanie vo svojom živote. Čiže dokopy ten celý program má 13 týždňov, ale žena, hej, keď je pripravená ísť len, že chce proste to poslanie si vydefinovať. Na teraz jej to stačí, nemusí ísť hneď do akcie, lebo to je niekedy strašiak pre tie ženy, že má ísť hneď aj do akcie, tak to je na nich, hej, ale že viem sa flexibilne prispôsobiť tým potrebám žien. Ďakujem. Ale ešte by ma tak zaujímalo, ale kto si to povedala pri tých deťoch, ale že ako mami, ženy, my si tak veľakrát uvedomujeme, že nechceme to preniesť na naše deti a na naše dcery, ale už si to vlastne definovala aj predtým, že nič nie je stratené, hej, že keď si uvedomujem, že čo chcem teda zmeniť, tak sú tie kroky, ako si ich pomenovala. Takže možno toto už by som sa ani nie, možno taká posledná otázka, že môže nám to, ako nám v tom môže muž pomôcť, aby sme my mohli sa nejako... Jasné. Mám doma manžela, ktorý mi v tom veľmi pomáha. Čiže, a keď som sa zamýšľala nad tým, že vlastne, čo je tá esencia toho, že môžem žiť moje poslanie, tak je to obrovská pomoc zo strany toho manžela. Hej? Že to je niečo, čo viem, že keby nemám takého manžela, akého mám, nemôžem robiť v takom rozsahu tieto veci, v akom ich robím. Teda
môj manžel, čo robí, vyzdvihuje môj potenciál. Naozaj také, že v čom som dobrá, že on má pozitivitu ako jeden zo svojich hlavných talentov a je mu to veľmi prirodzené, hej? Takže on vždy ako keby vyzdvihoval veci, ktoré som urobila, chválil ma, ďakoval mi, hej, keď som proste niečo urobila dobre a tak. A aj to robí stále. A máme taký rodinný rituál večerný. Celá rodinka prídeme a keď sa spolu modlíme, tak ďakujeme za seba a ďakujeme za naše dary, za naše talenty a za to dobré, čo sme počas toho dňa urobili. A toto je ako keby také niečo, kde sa to dá pekne cvičiť. Vlastne v tej modlitbe vďaky. Aj môj manžel ďakuje za mňa, za veci, ktoré proste videl, že som ja dobre urobila, že som sa posunula. Ďakuje za seba, za tie veci, ktoré on urobil. A takto sme vlastne naučili to aj deti. A teda deti každý večer ďakujú za to, čo sa im stalo dobre, ale aj čo si uvedomujú, že vlastne vďaka akým silným stránkam to urobili, hej, že my sa bavíme veľmi konkrétne, že aká silná stránka ti v tom pomohla, hej? A sú vedené v tom takom prístupe, že toho potenciálu, žitia toho potenciálu. A to, takže sme tým deťom vlastne tí prví kariérni poradcovia, hej? Že im pomáhame si uvedomovať a zvedomovať, že ktoré tie ich silné stránky im v tom pomáhajú. Čiže muži, vyzdvihujte potenciál svojich manželiek alebo teda priateliek, partneriek a druhá vec je, ktorú si uvedomujem, sloboda, ktorú mi môj manžel dáva, že nie som, že môžem robiť slobodne, čo chcem a viem, že nebudem súdená za veci, ktoré proste možno aj sa mu niekedy nepáčia, hej? Alebo že nie je úplne stotožnený s nejakými vecami, ale nesúdi ma, že necháva mi tam ten priestor tej vnútornej slobody, byť sama sebou, byť tým, kým som. A nehovorí mi, že toto je dobré a toto je zlé, toto by si mala, nemala, hej, ale že vyjadri mi názor, že tak toto je napríklad, keď sa mu niečo nepáči alebo že nechce, že by chcela, aby sa to možno nejak inak dialo v našej rodine, v našom živote, tak mi to ako keby vyjadrí, ale nepoukazuje na to, že ty si taká a nedáva mi nálepky. Hej? Čo je také veľmi časté, že, hej, že si dávame nejaké nálepky v manželstve, ale že cítim tam tú slobodu a to, že môžem byť tým, kým som a, a cítim sa obrovsky seba prijatá vďaka tomu, lebo mám tam to prijatie aj zo strany manžela. Že niekedy tie naše silné stránky môžu iní nálepkovať. To znamená, že môžu sa nám za ne smiať, môžu im veľmi vadiť, nevedia si s nimi poradiť tí ľudia, hej. A pritom to môže byť naša silná stránka, ale že toto je dôležité si uvedomiť, že toto by sme nemali robiť, ale potrebujeme vyzdvihovať tie dobré veci na tých našich partneroch. A to robím aj ja. Ja som tiež mala sklony v minulosti manžela prerábať a starieť sa mu, alebo ako by som to nazvala, do toho jeho, čo by on mal robiť, hej, do tých mojich predstav som sa ho snažila, možno nejak vtesnať. No ale keď som pochopila vlastne vďaka tomuto osobnostnému rozvoju, že on má iné predispozície, ako mám ja, má iné dary, talenty, naozaj to, čo mám ja v talentoch, že to mám ja ako moje silné stránky, tak on to má ako tie také neprirodzené a zase naopak z manželovej strany to je, tak keď sme pochopili, že vlastne každý to máme inak, že keď sa budeme ako keby v tomto snažiť vždy prispôsobovať toho druhého sebe, tak to nikam nepovedie, tak sme to začali robiť inak. No, a teda hlavne ja, že teda príjmam to, čo má ten manžel a dávam mu priestor robiť ešte viac to, čo jemu dáva ako keby ten zmysel a zase on dáva ten priestor mne. Hej? A že to je to pekné, že podporujeme sa navzájom v tých daroch, ktoré máme. Ďakujem. Asi sme prešli všetko. Ak by nie, veď ja to si prepíšem, dám to dokupy a potom ti to teda aj pošlem a ak by mi niečo napadlo, ešte vyskočilo, tak to tam nejako dám nejakú otázku a samozrejme ty potom budeš mať priestor akokoľvek do toho vstúpiť, čo by si chcela prepísať alebo ja neviem, doplniť.
dať preč, tak to budeš autorizovať vlastne, hej, potom. Ja sa to budem snažiť asi do konca týždňa určite urobiť, a aby si mal aj ty potom priestor si to tak aj v pohode prečítať, aj proste si to tak dať, prejsť. OK. Super, super. Ďakujem. Úplne vidieť, že je to taká téma, že, ktorou žiješ ty, že to bolo také, také veľmi, ako to mám povedať, inšpirujúce je jedna vec, ale aj druhá vec je naozaj, no to asi na človeku je vidieť, keď verí tomu, čo hovorí. že, a že tým žije. Ďakujem. Naozaj. Ďakujem aj ja. A teda ešte som sa chcela dozvedieť o tebe viac, Ruženka, že či možno žiješ ty, ako v tom Slove Plus ty si tam ako redaktor, alebo čo je tvojou úlohou v tejto inštitúcii? No, som tam ako redaktor už ako 3 roky, myslím, alebo viac ako 3 roky, ale od februára mám polovičný úväzok. Takže, lebo vlastne väčšinou novinári sa neuživia tým, že píšu články, takže polovičný úväzok mám ako taký administratívny pracovník v podstate. A to, čo napíšem, mám ako autorský honorár, takže že, e, toto je moja práca. Ja inak učím doma naše 2 dievčatá najmladšie, takže nehľadám si ani inú prácu, iba túto na polovičný úväzok, to mi zatiaľ stačí. Takže. Jasne. Homeschooling robíš, akože tak toto ma fascinuje, lebo veľa žien prichádza ku mne a bavíme sa o tom, že veľa ako keby mám okolo seba žien, ktoré robia už tento homeschooling a ma to úplne že fascinuje, že ja by som sa na to napríklad necítila, hej, ale že obdivujem tie ženy, ktoré to dávajú. A akože také, že klobúk dole, že proste toto je vec, ktorá ma fascinuje obrovsky, hej, takže držím palce, nech to ide. No to je iná presne, keď si hovorila o tom aj prístupe, že čo nás učia v škole, že, že to je, my sme do toho vstúpili preto zatiaľ, neviem ako to bude ďalej, že sme chceli rozvíjať presne tie silné stránky, že si uvedomujeme, že nemusí aj byť vo všetkom dokonalé tie naše deti, ako v škole niekedy je ten tlak, že proste vo všetkom musíš byť najlepší, ale že proste chceli by sme zistiť, alebo ich tak uvoľniť do toho, že čo ich baví najviac, aby v tom mohli sa rozvíjať najviac. Hej, takže uvidíme, ako nám to pôjde. No teraz máme tretiačku a prváčku. Ale máme ešte aj 2 staršie deti, ktoré sú v tom normálnom školskom systéme, takže budeme mať aj porovnanie možno, že čo bolo lepšie, no. Alebo pre konkrétne dieťa možno to sa až tak nedá. No. Tak, tak. No, ja mám tiež tretiačku a prváčku. Naozaj. Tak to je úžasné. Ty máš 4 deťurence? Máme 4, no. Drďo, to je riadne. A koľko tie staršie sú, aké staré? Máme, najstarší je syn, to je náš jediný chlapec. Bude mať 16 v máji. Mhm. Takže prvák na Gimply, na Andreja. Mhm. A potom máme Gabiko, tá je 8, bude mať v oktobri 15, no a potom máme teda skoro 9-ročnú Kristinku a teda 6-ročnú skoro 7. Klárku, no tá je najmenšia. Mhm. Tak. Vyzeráš tak mlado, veľmi, vieš, že by som nepovedala, že máš 16-ročné dieťa. Že dobre, že tá tretiačka a tá prváčka dobre, ale že kde sa tam vzali tie dve deti normálne sú ďalšie, tak to som v šoku. Áno, no. A to robí tá kamera, už vieš, tie vrásky tam nevidíš ani nič. Akože že pôsobí tak mladší na mňa. Aj určite. A väčšinou, hej, tak pôsobíme, ale akože už 40 som mala teraz, takže. Fakt? Mhm. No, Ale možno aj ty mi to bude, že až tak sa asi necítim väčšinou. A akože niekedy mi dá telo pocítiť, že už je to naozaj iné, ako to bolo, ale akože tak vnútorne sa tak asi necítim, že 40, veď šofeť v pohode, nie? Takže, tak. ďakujem aj ja za tento fajn čas, bolo to pre mňa pekné. A teda, hej, keď náhodou niečo, tak budem rada, ak mi napíšeš na Messenger, lebo ten mail, na ktorý mi vlastne tam píšeš, tak na ten chodím trošku menej. Už sa mi stalo, že som sem tam prepásla niečo, ale chodím hlavne ako keby na Gmail, ale keď mi napíšeš do Messengera, tak v pohode to tam. Dobre, dobre. Takže tak. Dobre. Dobre. Tak prosím,
Len mi to pošli potom. Nejako to video. OK, Mm, áno, hneď idem to uložiť a pošlem ti. ďakujem. Vieš, čo rozmýšľam, že kde to idem uložiť, lebo to sú veľké úložiska. Uložím to asi na môj YouTube a dám ti to, zazdielam ti to ako súkromné video. Môže byť tak? Dobre, Hej? dobre, v poriadku. Dobre. Dobre, ďakujem. Dobre. Uh, Nepotrebuješ odo mňa niečo konkrétne, že nejakú fotku, popis, No, dobre, že hovoríš, áno, lebo to tu mám aj napísané a skoro som zabudla. No, tento rozhovor by teda mal výjsť v aprílovom čísle, tam máme tu takú veľkú tému, že o ženách a ich sebavedomí a tak ďalej, tak ďalej. A na tvojej strane, a ak by si teda nejaké fotky, no jedna asi nebude ani stačiť, možno, že dve, kebyže si vedela poskytnúť, tak to by bolo fajn. A možno potom aj v Perexe, teda v tom úvode dávame nejaké informácie o tebe, tak neviem, že čo by si tam možno aj chcela mať, ak aj nejaké, že teda máte dve cerky, máte vy však, to si Mhm. vravela, že také možno aj niečo aj osobnejšie. V Liptovských Sliačoch bývaš? Dobre si pamätám, či nie? Áno. Mhm. Áno, tak proste také niečo, ale to vlastne, ja to keď to všetko napíšem, do toho môžeš vstúpiť, že čo tam chceš mať, čo nechceš, čo chceš pridať, alebo tak, že... Tak aj nejaké fotky možno, ak by si vedela, možno aj viac, aby si potom videla aj vybrať, lebo ja to vlastne nevyberám, to bude vyberať grafik, že čo Dobre. sa mu najviac hodí. Dobre, čiže tam môžem dať aj nejaké také, že rodinné, alebo iba také, Áno, aj môžu byť ak aj... chceš, pokojne. To je vlastne na tebe, že aj ako vy sa dohodnete možno doma, či je to pre vás v poriadku, alebo ako. A to číslo vám potom znovu pošleme, ja to napíšem do adresára, aby vám to prišlo potom v apríli. A v Mhm. máji, myslím, som ti písala, že ten stĺpček asi však, že si znovu na rade. Môžem, hej? Dobre, ako, máte tam aj nejakú tému na maj? Maj máme Ducha Svätého, ako všeobecne v novinách, ale v manželom ešte asi nemáme vymyslené, že čo tam bude. Mhm. Hej, ale ak ti toto pomôže, tak potom, keď to bude, tak to ti môžem dať informáciu, že čo to bude. Hej, že Ja ti asi... budem možno, prepáč, posielať, že kedy je potrebné to odovzdať, tak to sú nejaké 2-3 týždne pred termínom, tak vtedy ti môžem aj napísať, ak to stačí teda, že čo bude. Stačí, ale hej, stačí a teda, hej, asi sa mi lepšie píše, keď mám tému, Mhm. že viem si na to, ja dávam veľmi rada tie príklady zo života alebo z môjho manželstva, hej, a že to je ako keby podľa mňa také najvýpovednejšie, lebo tak písať všeobecne o hocičom sa dá, aj nejaká teória, ale že keď dáš nejaký príklad, ktorý je z praxe, tak je to podľa mňa na nezaplatenie. Určite áno. Aj myslím, že ľudia si to tak radi čítajú, lebo si uvedomia, že však to je tak človek ako ja, že nehovorí len takú teóriu, ale aj on to prežíva. Áno, že sú tam tie konkrétne príklady, že skôr je to také uchopiteľnejšie, no. Tak. Mhm. Dobre, takže pošlem aj tie fotky. Dokedy treba tie fotky ideálne? V podstate, keď mi, ja ti pošlem ten rozhovor na autorizáciu, tak potom vlastne, keď už pošleš svoje pripomienky, tak ak by si aj vtedy vedela tie fotky. Ja neviem, ako to potom stihneš, no ak by si to, no takto, za ideálnych podmienok, ja mám v sebe to nastavené, že do piatku by som ti to chcela poslať, ak by si ty potom si to vedela pozrieť, ja neviem, do pondelka, že Mhm. ak by niečo ešte a už spolu aj s tými fotkami, tak to by bolo asi. Mhm. A je to pre teba pondelok v poriadku? Hej, asi Chceš som to sa, vidieť? hej, že mohla by som sa cez víkend potom hej na to pozrieť. Mhm. Mhm. To vychádza, neviem, 11. Á- 11. Hej, Áno. tak by sme sa dovtedy možno vedeli dohodnúť, že aj a záleží to odo mňa, ale akože, že potom do toho, kým to budeš mať. Mhm. OK, dobre, Dobre, dobre. ďakujem. Ja ďakujem. A kde chodia tvoje deti do Zušky? Nechodia do Fulovky náhodou? No tak sa pýtam. Či nie? Moje Či deti, nechodia do Zušky? dcerka na tanečnú chodí do Galaxy v Ružomberku. Aha, tam. Na výtvarnú chodí uh, dotyk. A do dotyku. Tam Mimo ukážu. dotyk manžel. Mhm. Áno. Hej, hej, Mhm. ona tam chodí na výtvarnú, ale v Sliači máme to elokované pracovisko. Aha, jasné, áno, Takže tak. to tam ju nemusím voziť. A druhá dcerka, staršia, chodí na futbal. Tu mám Super. futbalistku, no. A na angličtinu chodí do Helen Doron. Aha.
Takže hej, toto máme také. Lebo si spomínala, že chodíš aj sem na to regál, lebo naši chodia zase do Fulovky, tie malé, tak je, že či sa tam niekedy nestretneme, ale tak vlastne asi nie. Zatiaľ asi nie, ale sa chcela stretnúť. Ty si spomínala, že by si chcela možno aj nejaké také veci poriešiť ešte iné, okrem tohto. Mhm. Tak v stredy chodievam zhruba o 4:30 do dcerku zanášať na krúžok jeden do mesta, takže vtedy si viem predstaviť, že by sme sa mohli napríklad stretnúť, že tam mám taký čas na to. Tak Ako dlho to má? 45 minút má tú angličtinu, hej? To je Čiže angličtina. Mhm. hej, takže a tam chodím, že tam je taká, že cukráreň u Aťky, je to pri úrade práce v Ružomberku tam dole. Áno, viem, hej. Tak tam je tá cukráreň, že tam kľudne by sme si mohli sadnúť a ak by si chcela, že posediť a porozprávať možno o tých veciach, ktoré by si chcela tak osobne. Dobre, dobre, ja mám inak tiež v stredu má tiež krúžok dcera od 4. do 5., ale viem si to zariadiť tak, že ja by som ju len odniesla a niekto by ju odviedol, že by som tých 45 minút, čo ty máš tam vedela. Dobre, tak môžeme si potom, keď skončíme túto pracovnú časť, tak niekedy budúci týždeň si nejako sa aj o tomto porozprávať, že či by sa to dalo. Jasné. No, dobre, dobre. Viem, že dneska mám stretnutie akurát tam s jednou žienkou. Idem to tam vytestovať. No, mám online takto cez Zoom, že ako sa stretávam so ženami. Ale hej, že akože ten osobný rozmer je vždy taký lepší, samozrejme, len v rámci toho, že sme také busy a tie krúžky a všetko toto obhospodáriť, tak vieme, že to je náročné celkom. Áno, áno, jasné. Dobre, tak ďakujem a ešte prajem pekný deň. Ďakujem podobne aj tebe. Ahoj.